Pred 2 rokmi postavili 2 mosty vo Vrani pri Žiline a teraz ich idú rozobrať. A to aj napriek pôvodnému prísľubu ministerstva, že mosty nechajú v prevádzke. Zmenil sa minister a sľuby už neplatia. Zaskočené ostalo aj mesto Žilina, ktoré má primátora z vládnúcej strany. Národná diaľničná spoločnosť pred 2 rokmi postavila ponad Kysucu 2 mosty. Pôvodne mali byť dočasné, kým sa neopraví cesta na druhej strane rieky, aby ľudia nemuseli obchádzať 15 kilometrov. Neskôr sa však dohodlo, že mosty ostanú aj po oprave cesty. Z ničoho nič však NDS poslala list, že dokonca ju na mosty rozoberie. Takto to bolo dohodnuté počas riešenia náhradnej prístupovej cesty do mestskej časti Vranie a aj schválené na kolaudačnom konaní. Možnosť zachovania sa riešila cez ministerstvo dopravy a výstavby kvôli zabezpečeniu potrebného financovania na ponechanie dočasného premostenia. V súčasnosti je ponechanie na dlhší ako zazmluvnený čas, teda do 30. júna zamietnuté. Ľudia z obce už začali spisovať petíciu, v ktorej žiadajú mosty ponechať. Boja sa totiž dlhých kolón v dotknutých dedinách. Zozbieraných majú takmer 700 podpisov. Ak sa zruší ten most, no bude to dosť nepríjemné, lebo v podstate je tu jeden prístup iba. V podstate, ak sa bude tá zem zosúvať, ako sa už aj stalo, že sa zosúvala. Žilinský mestský poslanec Martin Kapitulík podľa vlastných slov dostal pred rokom od bývalého ministra dopravy Romana Breceliho prísľub, že mosty môžu bez problémov ostať natrvalo. Kde a kedy sa rozhodnutie zmenilo, nevie. Mesto malo v tejto veci urobiť konkrétne kroky, aby sa takto udialo. Veľmi ma prekvapila správa o zmene stanoviska, že tento most má byť demontovaný už čo chvíľa. Urobím všetko, čo je v mojich silách, aby sa toto stanovisko zmenilo, aby most ostal slúžiť ľuďom až do úplného dokončenia diaľnice D3 a kvôli tomu mám dnes stretnutie aj na ministerstve dopravy. Mesto ostalo zaskočené listom z ministerstva dopravy, pretože v ňom sa píše, že k 30.6., teda ku koncu júna, bude most demontovaný. Že sme dostali zatiaľ neoficiálnu informáciu, že aby sme chceli ponechať tento most, alebo respektíve zachovať tento most, tak v takom prípade by muselo mesto a Žilinský samosprávny kraj vyčleniť sumu 1 200 000 eur, ktorá by vlastne slúžila na prevádzku tohto mostu ďalšie 3 roky. Ministerstvo trvá na demontácii mostov pre zlé podložie. Ministerstvo dopravy malo tendenciu uvedené premostenie zachovať, ale vzhľadom na nevyhovujúci stav predmetného mosta a zosuvom na brehu rieky Kysuca bude premostenie po skončení sanačných prác demontované. Takto to vyzerá, že na Slovensku máme vďaka ministerstvu dopravy nové porekadlo. Sľuby sa sľubujú a mosty sa búrajú. Pre televíziu Raj Zuzana Gadušová.